Vitajte pri diskusnej relácii Zaostrené. Poznáme ľudí závislých na alkohole, drogách alebo zábavných automatoch. Už menej sa ale hovorí o internetovej závislosti. Hranie online hier, sociálne siete ako Facebook, Twitter či mnohé iné, alebo pornografia na webe. To všetko môže zvnútra a potichu ničiť jednotlivca a urobiť ho závislým. Ako sa týmto ľuďom venujeme u nás na Slovensku a vôbec evidujeme ich? Hovoríme o nich? V uplynulých dňoch vznikla internetová stránka Internetová závislosť. Autora, ktorý za ňou stojí, sme pozvali k nám do štúdia diskutovať v dnešnej relácii Zaostrené. Zo štúdia vás pozdravuje Ivo Novák. Spolu so mnou bude v nasledujúcich minútach na vlnách Rádia Lumen diskutovať Juraj Holdoš z Filozofickej fakulty Katolíckej univerzity v Ružomberku z katedry psychológie. Vitajte u nás v štúdiu, pekný deň. Ďakujem, dobrý deň. Pripomínam našim poslucháčom, že reláciu vysielame naživo v pondelok 24. októbra. Ak nás počúvate v tomto čase, sú vám k dispozícii naše kontakty. Najprv tie SMS-kové 0911 913 933 alebo 0908 677 665. K aktuálnej relácii je už aj status na sociálnej sieti Facebook. Pokojne zareagujte komentárom aj tam. Pán Holdoš, hovoríme teda o téme, ktorá je veľmi aktuálna v súvislosti so svetom, ktorý je plný internetu a v podstate už naozaj funguje na mechanizmoch, ktoré sú závislé na internete. Ja som spomenul internetovú stránku internetovazávislosť.sk. Prečo ste sa rozhodli ísť do tejto veci a autorský start za týmto projektom? Táto téma je mi blízka aj výskumne, pretože robíme na našej katedre psychológie viaceré výskumy ohľadom tohto a zdalo sa mi celkom vhodné tie veci, ktoré sme možno zistili, načítali, presunúť aj do takej laickejšej formy a informovať ľudí o tom, že je to reálny problém a že je možnosť s tým niečo urobiť. A táto internetová stránka má veľmi zaujímavý vzhľad a to prvé, čo vlastne človeka tam privíta, tak je otázka, si istý, že poznáš všetky svoje závislosti? Otestuj sa alebo otestujte sa. Prečo takýto test alebo čo je obsahom tohto testu? No, tento test je jeden z tých najstarších testov závislosti od internetu, ktorý teda zistí, tak možno prehľadovo, nie úplne presne, ale prehľadovo, či ten človek má problém s nadmerným používaním internetu, alebo nie. A určite to je trošičku aj také marketingové, aby tí ľudia sa na to pozreli, otestovali sa a možno niečo si potom aj prečítali o tom. O závislosti na internete sa veľa nehovorí. Skôr sa hovorí, ako som spomenul v tých úvodných slovách, o závislosti napríklad od drog, alkoholu a podobne. To sú závislosti, ktoré poznáme už dlhé roky, poznáme príbehy ľudí, ktorí si týmito vecami prešli. Ale teda, keď hovoríme o internetovej závislosti, čo to vlastne je? Ako sa takáto závislosť prejavuje a prečo môže byť nebezpečná? Asi by sme to bolo dobré najprv zaradiť. Poznáme teda rôzne druhy závislosti. Jedni sú tie látkové závislosti, kde je napríklad alkohol, drogy, tabak napríklad. A potom sú nelátkové závislosti, kde je gambling a patrí tam teda aj závislosť od internetu. Čo to je? Je to nadmerné používanie internetu a internetových aplikácií s tým, že to používanie internetu už negatívne vstupuje do viacerých oblastí. Do tej psychickej oblasti ten človek má problémy do sociálnej, do vzťahov, ale aj do výkonu v škole, v práci. A tie dôsledky, aké sú, môžu byť naozaj výrazné. Keď ten človek stráví obrovské množstvo času pri internete a veľmi intenzívne teda internetuje, tak v tom najhoršom môže napríklad, že prísť o prácu alebo sa zhorší tak v škole, že je teda prepustený alebo vyhodený. Ale toto sú tie vonkajšie. No ale samozrejme zhoršenie ďalších psychických záležitostí, pohoršenie vzťahov, rozpad vzťahov a takéto oblasti. Ako sa vlastne javí takýto závislý človek od internetu? Lebo opäť vieme, ako sa javí možno človek, ktorý nadmerne konzumoval alkohol, niekedy býva podráždený, niekedy príliš veselý. Ako spoznáme takéhoto človeka, ktorý má problém so závislosťou na internete?
No, v prvom rade bude sedieť teda na internete, ale ono to už aj teraz je trošičku posunuté tým, že mobily majú viac menej stály prístup do internetu, tak tí ľudia, nemusíme ich spoznať podľa tohto, ale je niekoľko znakov, podľa ktorých môžeme povedať, že tento človek naozaj má problém so závislosťou. Prvom je taká význačnosť alebo dôležitosť tej aplikácie alebo toho, čo robí na internete vo svojom živote, keď je to zrazu centrom celého jeho života. Nič iné nerozmýšľa, stále rozmýšľa, ako sa tam pripojiť, ako byť tam. Toto je prvá vec. Druhá vec je používanie internetu a tých rôznych aplikácií na zmenu nálady. Keď je človek smutný, uteká na internet, vylepší si náladu. Keď je veselý, tak znovu. Keď je nervózny, znovu sa pripojí a odreaguje sa. Keď sa mu nedarí, ide na internet a znovu to rieši cez internet. Takže ten internet už nie je to médium, ktoré sa používa na informácie a na to, čo bolo určené, ale na to, aby si ten človek vylepšoval náladu. Potom je zvyšujúca sa tolerancia, ten človek potrebuje stále viacej a viacej používať ten internet, byť v ňom pripojený a samozrejme s tým spojené abstinenčné príznaky, také tie psychické, že keď nie je pripojený, tak je nervózny, nepokojný, niekedy u menších detí až to ide do takej zúrivosti, ale tiež aj smútok a podobné prejavy. Ďalej, možno spoznať tú závislosť podľa konfliktov. Na jednej strane konfliktov s druhými ľuďmi, väčšinou blízky na to prvýkrát prídu, že s tým človekom nie je niečo v poriadku, že prestáva sa stýkať s druhými ľuďmi, komunikovať, uzatvára sa do seba, takže s väčšinou s blízkymi, ale ten konflikt môže byť aj so samým sebou, keď ten človek cíti, že už je niečo v neporiadku, ale niečo ho veľmi tlačí do toho a ťahá ku internetu. A potom sú ešte také zlyhania alebo relapsy, keď ten človek chce prestať, obmedzí to na istý čas, ale nedokáže to a znovu sa vráti a často aj vo väčšej miere začne internetovať. Neviem, či so mnou budete súhlasiť, pán Holdoš, ale podľa mňa dnes je veľmi ľahké upadnúť do takejto závislosti. Vy ste to už trošku aj spomenuli pred chvíľou, keď ste hovorili o mobiloch, ktoré sú pripojené na internet, ale keď aj odmyslíme tú zábavnú funkciu internetu, na ktorú ju naozaj mnohí, povedzme mladí ľudia alebo študenti využívajú, zase tá možno profesionálna funkcia, že mnohé profesie, nemusíme hovoriť o študentoch, mnohé profesie dnes sú založené práve na práci s internetom a jednoducho bez internetu by sa už dnes nikam nepohli a takisto aj študenti píšu rôzne práce na internete, majú nejaké dokumenty zazdielané v internetovom priestore, tak teda moja otázka znie, že či vlastne to nie je veľmi jednoduché do toho upadnúť, keď mnohé vlastne profesie fungujú len na internete prakticky. Je to pomerne jednoduché z toho hľadiska, že ten internet je všeobecne tolerovaný a všade prítomný, na rozdiel od, alkoholu, ktorý sa nesmie predávať napríklad maloletým, alebo drog, ktoré sú úplne mimo zákon, tak áno, z tohto hľadiska je to jednoduchšie. Na druhej strane to, že napríklad nejaký architekt alebo ITčkár sedí celý deň pri internete, ešte neznamená, že bude závislý. Ak ho používa tým spôsobom na prácu a potom ho večer vypne a ide napríklad k rodine, ku svojim priateľom, tak to ešte neznamená, že je závislý, i keď možno bude tráviť 10 hodín denne na internete. Tam je to skôr o tom spôsobe používania. O tom všetkom budeme ešte v dnešnej relácii hovoriť. Mojím hosťom je Juraj Holdoš z Katolíckej univerzity v Ružomberku, konkrétne z pracoviska Filozofická fakulta Katolíckej univerzity a katedra psychológie. Hovoríme aj o novej internetovej stránke, internetová závislosť. Vy si ju pokojne môžete pozrieť aj počas vysielania našej dnešnej relácie a adresovať aj otázky ohľadom internetovej závislosti môjmu dnešnému hosťovi. Píšte SMS-ky na čísla 0911 913 933 alebo 0908 677 665. Ozvať sa môžete tiež na Facebook Rádia Lumen. Koupil jsem si iPhone černý 4S. Posílám zprávy vám, sdílím fotky z cest. Doma mám iMac, iPad, iNat, iPod a ještě jedna aplikace by mi přišla vhod. Aby existoval iBook,
na ploše bych ho měl a na cokoliv se ptát, bych se ho nestyděl. Tak aj Bože, prosím, veď mě, když nevím kudy kam, ať nechodím ve tmě a dojdu tam, kam mám. Koupil jsem si iPhone, funguje to prima, Designet in California, Made in China. Koupil jsem si iPhone, černý 4S. A toto skromné přání odesílám do nebes, aby existoval aj Bůh, na ploše bych ho měl a na cokoliv se ptát, bych se ho nestyděl. Tak aj Bože, prosím, veď mě, když nevím kudy kam, ať nechodím ve tmě a dojdu tam, kam mám. Tak aj Bože, prosím, veď mě, když nevím kudy kam, ať nechodím ve tmě a dojdu tam, kam mám. Tak aj Bože, prosím, veď mě, když nevím kudy kam, ať nechodím ve tmě a dojdu tam, kam mám. Ať sme online. Stretli ste sa už niekedy so závislosťou od internetu? Práve o nej hovoríme v dnešnej relácii Zaostrené spolu s mojím hosťom Jurajom Holdošom z Katolíckej univerzity v Ružomberku. My sme sa, pán Holdoš, pred reláciou ešte rozprávali o tých nejakých štatistikách a číslach. Máme nejaké štatistiky, ako je to možno vo svete, alebo napríklad na Slovensku, že koľko ľudí reálne naozaj môžeme označiť ako závislých od internetu? Áno, tie čísla máme aj za Európu, ale už aj za Slovensko, aj pomerne v kvalitnej forme. Vychádza to tak, že 2 až 3% populácie je závislých na internete. Na prvý pohľad to nevyzerá až tak veľa, ale si treba uvedomiť, že z každej teda stovky sú to 2 až 3 ľudia. To sú ľudia, ktorí si už asi nedokážu pomôcť sami a väčšinou je to spojené aj s ďalšími, možno aj diagnózami a s inými vecami. Takže toto je výrazný problém. Na čo chcem upozorniť, je skupina takých 10 až 15%, u ktorých ešte to internetovanie nedosahuje úplne závislosť, ale reálne to výrazne negatívne vstupuje do ich života a toto ja pokladám za veľký problém a aj tá stránka je vlastne určená na takých, ktorí ešte možno môžu chytiť tú kontrolu trošičku po to, alebo si uvedomiť niektoré veci. No a vo svete tá situácia je rôzna. Napríklad v Ázii sú tie počty oveľa vyššie a tam to je naozaj vysoké, 10 až 15%, dokonca aj viacej. My sme dokonca hovorili pred reláciou o takých extrémnych prípadoch, môžeme to pre zaujímavosť spomenúť, čo sa napríklad v Ázii stalo ľuďom závislým od internetu. Sú popísané prípady ľudí, mladých ľudí, ktorí sa uinternetovali na smrť, hrali počítačové hry, online hry a prestali vnímať priestor, čas, nepili, nejedli a zomreli na celkové vyčerpanie organizmu a tých prípadov nie je až tak málo v Ázii. A ešte treba aj povedať, že napríklad v Číne, v Pekingu je nemocnica, ktorá má 800 lôžok, ktorá sa špecializuje iba na závislosť od internetu. Takže je to reálny problém. Poďme si tú problematiku trošku rozmeniť na drobné. Hovoríme stále akoby tak nejakým spôsobom všeobecne, že závislosť od internetu, ale na internete je toho naozaj dosť. Možno spomenul som už tie 3 základné okruhy aj v úvodnom slove k dnešnej relácii.
sociálne siete, online hry a závislosť od pornografie na internete. Tieto tri okruhy si poďme nejakým spôsobom trošku charakterizovať, o čo vlastne ide, ako tam tá závislosť vzniká, aké nebezpečenstva to prináša. Tak začneme tými sociálnymi sieťami. Naši poslucháči vlastne fungujú na Facebooku už nejaký ten čas, takže verím teda, že nie sú od nás závislí iba v tom možno pozitívnom zmysle slova pri reláciách, ktoré ich zaujímajú, ale naozaj mladí ľudia sú na internete, sú na Facebooku. Ja som nedávno bol na jednej konferencii, kde som vlastne zistil údaj, že viac ako 80% užívateľov internetu na Slovensku je napríklad na Facebooku. Čiže ten Facebook je evidentne v drvivej väčšine, ak máme povedzme 5 ľudí, tak 4 z 5 sú na Facebooku. Presne tak. Závislosť od internetu nie je v podstate jedna závislosť, ale je to množstvo závislostí a závislí sme skôr od nejakej aplikácie alebo od nejakého programu a to, čo sa deje v súčasnosti do popredia, hneď teda po pornografii, je závislosť od sociálnych sietí. Je zaujímavé, že program alebo aplikácia, ktorá bola pôvodne určená na to, aby tí ľudia spolu komunikovali, sa môže stať práve ako keby zdrojom závislosti a že tí ľudia v konečnom dôsledku sa ako keby menej komunikujú v reálnom živote a žijú si tie svoje životy na sociálnych sieťach. Často to, čo tam dávajú o sebe, čo lajkujú druhým ľuďom, nie je reálny obraz o nich, ale je to taký obraz, aký by chceli byť. Ono je to aj spôsobené tým, že vlastne tam máme tak plne pod kontrolou, že čo o sebe dáme. A samozrejme, chceme sa javiť pred druhými lepší a to je veľmi silné pokušenie sa javiť v takom svetle a samozrejme to druhé, také obzeranie tých druhých, čo robia a lajkovanie a tak ďalej. No a stáva sa veľmi často, že tí ľudia fungujú viacej na sociálnych sieťach a potom, keď sa stretnú v reálnom živote, tak sa rozprávajú o tom, že čo bolo na Facebooku, že či sa to stretli s tým, alebo tak ďalej. A platí to, že človek dáva na sociálnu sieť, na svoj profil, len teda zväčša tie pozitívne veci a profiluje sa tam ako človek, ktorý je úspešný, ktorý niekde bol, niečo zažil? Všeobecne možno povedať, že je to tak. Nie vždycky to platí. Ja neviem, niekedy mladí ľudia tam dajú informáciu alebo teda nejakú fotku, kde boli na nejakej chate a napríklad boli opití a pre nich je to teda cool, zdá sa im to, že to je super. Často si neuvedomujú, že internet nezabúda a že tú fotku oni teda tam zostane a keď sa budú hlásiť napríklad do zamestnania, tak nejaký personalista si ju vytiahne a bude sa na to pýtať, že čo tam robili alebo nejaké prejavy násilnosti alebo niečo také. Takže, ale všeobecne môžeme povedať, že chceme sa javiť ako tí lepší. Internetová závislosť od sociálnych sietí sa prejavuje asi takým spôsobom, že človek nejakým štýlom, povedzme, dennodenne celý deň četuje alebo obzerá profily, ako sa to prejaví v tejto oblasti? No môžeme tam, tým, že Facebook je naozaj už taký veľký a možno tam robiť veľa vecí, tak aj toto by sme mohli rozdeliť, že kde je veľký problém. Ja vidím napríklad problém v tom pripojení, tom stálom pripojení do telefónov, mobilných telefónov do internetu, keď tí ľudia si stále majú potrebu kontrolovať tie svoje statusy a že čím to niekto lajkuje a čo je nové. A ja som sa už stretol konkrétne aj s učiteľmi zo stredných škôl, ktorí hovoria, že študenti, keby odovzdali tie telefóny počas vyučovania, tak nie sú schopní sa sústrediť na hodinu, lebo sú bez nich ako keby bez ľavej alebo pravej ruky. No, ak hovoríme o sociálnych sieťach, to by bola teda jedna vec, hovoríme aj o druhej veci a to sú online hry. Toto našim poslucháčom trošku ale vysvetlíme. Hovoril som, vieme, čo je Facebook aj v ponímaní Rádia Lumen v tej našej poslucháčskej verejnosti, ale pojem hrania online hier môže byť pre niekoho neznámy, takže vysvetlíme to. Takže online hry sú hry, ktoré hrá človek prostredníctvom internetu. Nemusí to byť spojené len čisto s internetom, ale jednoducho tá sieť tam hrá dôležitú úlohu. Ten človek sa tam pripája a koordinuje nejaký postup v hre alebo hrá proti niekomu na druhej strane sveta. A čo je nebezpečie, je to, že znovu sú tam virtuálne svety, ktoré sú naozaj také veľké a bohaté a ten človek môže prestať žiť v tom reálnom svete a absolútne sa sústrediť na to, že sa tam prezentuje, že si vytvorí tú svoju takú postavu, ktorú chce, aby hral, toho svojho avatára
a vytvorí sa taký, aký chce byť a nie taký, ako reálne niekedy je a stráca realitu, stráca ten styk, spojenie s tou realitou. Jednou možno z tých závažných vecí v rámci tejto závislosti na online hrách bude asi čas, ktorý trávia mladí ľudia hraním týchto online hier. Potom, povedzme, nedôsledná príprava na školu. Súhlasili by ste? Áno, určite. Ten čas je dôležitý. Tí ľudia vedia prehrať celé noci. To je často také typické, že hrajú v noci, kedy možno aj nemajú tú kontrolu napríklad mladí ľudia od rodičov. No a samozrejme ten čas, reálne si zoberme, keď človek, napríklad mladý človek na strednej škole alebo na vysokej chodí do školy, trávi tam nejakých 5-6 hodín, potom potrebuje sa napríklad ešte pripraviť, možno má nejaké domáce povinnosti a ešte potrebuje popri tom spať a tie výsledky hovoria, že denne, všeobecne, a to nie len závislé, ale všeobecne trávia mladí ľudia okolo 5 hodín v internete, tak sa otvára otázka, že vlastne na úkor čoho trávia ten čas. Poďme možno k tej najcitlivejšej otázke v oblasti vlastne závislosti, a to je pornografia na webe. Jednoducho je to tak, že tej pornografie je tam pomerne dosť a mnohí mladí muži, ale aj ženy prepadajú tomuto pokušeniu. Venujeme sa teda tejto oblasti. Z akých okolností sa dá upadnúť do tejto závislosti? No, pornografia je asi najčastejší, i keď typ závislosti, keď tie siete, sociálne siete ju v súčasnosti veľmi rýchlo dobiehajú. V čom je nebezpečný, je to, že veľmi ako keby silno odmenujú nejakú časť nás, že ten človek dosahuje nejaký stav a to je pre závislosť teda veľmi dôležité a tým veľmi rýchlo môže vzniknúť závislosť. A tie dôsledky sú teda naozaj veľké a rôzne od toho, že ten človek, mladý človek stratí predstavu o reálnom vzťahu, že si myslí, že takýmto spôsobom fungujú vzťahy. Potom to, že tam môže tráviť veľkú časť dňa, že sa nedokáže sústrediť, že hľadá všetky možnosti, až po také, že sa môže začať, stretávať s takýmito ľuďmi a otvára to mnoho aj iné, to je také sekundárne nebezpečenstvá. Ak hovoríme celkovo o pornografii, tak mnohé organizácie sa venujú tejto oblasti, napríklad celosvetová organizácia Pink Cross, ktorá sa venuje neblahým následkom pornografie na životy ľudí a napríklad hovorí o životných svedectvách pornoherečiek, ktoré odišli z tohto pornopriemyslu, tak napríklad varuje pred tým, podľa teda ich prieskumov, čítam z ich stránky, že každý druhý pastor v Amerike podľahol teda pokušeniu pornografie. Pod tým myslíme, že si pozrel, povedzme, robili nejaký prieskum za posledný týždeň, že si pozrel nejaké pornografické video alebo nejaký materiál na internete. A my sme tiež teraz cez pesničku hovorili, že vlastne napríklad americká spoločnosť je veľmi, veľmi ovplyvnená týmto fenoménom a že o tom hovoria aj nejaké iné výskumy alebo iné poznatky vedcov. Áno, keď si to tak zoberieme všeobecne, tak je veľmi málo mladých ľudí, aj na Slovensku, povedzme 18-ročných, ale často aj oveľa mladších, bohužiaľ oveľa mladších, ktorí by sa nejakým spôsobom nestretli s tou takou explicitnou vonkajšou sexualitou na internete. Takže to je prvá vec, že to stretnutie je tam skoro nevyhnutné. Stačí pár klikov a je tam niekedy ten človek aj náhodne klikne na niečo. To je prvá vec. No a tá druhá vec je, že to naozaj vstupuje aj do takého všeobecného. Philip Zimbardo, jeden možno v súčasnosti z najslavnejších psychológov, napísal o tom knihu, o tom a bije ako keby na poplach, že mladí muži v Amerike, robil ten výskum v Amerike, ako keby strácajú množstvo dôležitých vecí, že nevyrastajú ako muži, nesprávajú sa ako muži práve preto, že hrajú online hry, stále hrajú na online hry a sedia na tom internetovom porne a hovorí, že keď táto generácia ako keby vyrastie, tak to bude mať veľmi výrazný a zlý dopad na celú spoločnosť, lebo sú to ľudia, ktorí ako keby nepracujú, nechcú si zakladať tie rodiny, nechcú dosahovať nejakú napríklad kariéru, že chcú pracovať na niečom, čo ich baví. Všetky tie odmeny dosahujú alebo pri tom hraní, alebo pri tom porne a hovorí, že tá celá spoločnosť na to výrazne doplatí. Čo môže byť možno ešte okrem tých pokrivených vzťahov alebo pokriveného nazerania na sexualitu tým neblahým dôsledkom pornografie na webe a závislosti od nej? No, v prvom rade ten čas,
Ja si myslím, že najdôležitejšie sú tie vzťahy, že ten človek po istom čase nie je schopný vytvoriť reálny vzťah, normálny vzťah s druhým človekom opačného pohlavia, nedokáže sa obetovať alebo takéto veci. To je prvá vec. No ale tá druhá vec, že naozaj môže kontaktovať ľudí možno už až na hranici zákona, môže sa spojiť s takýmito záležitosťami. Aké vekové skupiny postihuje takáto závislosť? Hovoríme stále o mladých ľuďoch, ale týka sa táto vec aspoň možno okrajovo ľudí povedzme stredného veku alebo možno vyššieho veku? Áno, tak na rozdiel od závislosti na sociálnych sieťach, kde je to možno tak 50-50, 50/50 a skôr prevládajú ženy, tak u závislosti od pornografii je viacej teda závislých určite mužov. A čo je nebezpečné, a to hovoria aj výskumy také celoeurópske, že už mladí ľudia, mladí 14, 13, niekedy aj mladší, sa stretnú s takýmto obsahom a používajú ho a pravidelne ho teda vyhľadávajú na internete. Ale ako ste povedali, pomerne silná skupina sú aj tí muži v stredných rokoch, lebo oni už naozaj vyrástli v tom prostredí internetu, nie je to pre nich nejaký zvláštny problém a často to môže byť formou takého úniku od problematických vzťahov, od, tlaku, stresu v rodine, alebo niečo, alebo v práci napríklad, takže to môže byť takou formou úniku. V tejto problematike sa venujeme akoby na pokračovanie. V dnešnej relácii dáme si opäť prestávku a dáme možnosť aj vám zareagovať. Už po pesničke sa budeme venovať jednej z SMS-iek, ktoré prišla. Napísať ich môžete aj ďalej na telefónne čísla 0911 913 933 alebo 0908 677 665. Ozvite sa tiež na Facebook Rádia Lumen a po pesničke sa k nám budete môcť aj priamo dovolať, ak nás počúvate v premiére v pondelok 24. októbra. Zavolajte na čísla 048 471 08 88 alebo 048 471 08 89. Mojím hosťom je Juraj Holdoš z Filozofickej fakulty Katolíckej univerzity v Ružomberku z katedry psychológie. O chvíľu pokračujeme. iPhony, smartfóny, muflóny, asi sa v tom už strácam. Zazvoní, zazvoní, zazvoní a je z toho kúca paca. Keď si ma raz pozval na obed, prečo si aj na webe, tak nech ti on povie odpoveď, prečo ma už na obed neber. 3 kliky a už si mimo mňa, neháčme prítomnosť do ohňa. 3 kliky a diery na syre a už si ulietaš po svojom vesmíre. Notebooky, Facebooky, klobúky, aspoň dnes pustím z ruky. Vybehnem do hôr a na lúky, poza kríky, poza buky. 3 kliky a už si mimo mňa, neháčme prítomnosť do ohňa. 3 kliky a diery na syre a už si ulietaš vo svojom vesmíre. 3 kliky a už si mimo mňa, neháčme prítomnosť do ohňa. 3 kliky daj dnes na žinenke, zdravie a krásu líc ukradneš na stenke. Statusy, kaktusy, všetko je fajn, no s mierou. Keď musíš, tak musíš, ak musíš. No radšej mám, ak mail napíšeš perom.
V dnešnej diskusnej relácii Zaostrené diskutujeme na ploche približne 45 minút, no a v pesničke Simona Martausová v piesni iPhone to stihla vypovedať za 2 minúty, o čom všetko my tu dnes diskutujeme s mojím hosťom Jurajom Holdošom z Filozofickej fakulty Katolíckej univerzity v Ružomberku z katedry psychológie, ale teda celkom vážne sa navráťme k našej dnešnej téme internetová závislosť. Hovorili sme už teda o takých 3 oblastiach, to znamená sociálne siete, online hry alebo závislosť od pornografie na webe. Pri príprave na reláciu ste mi povedali, že táto závislosť od internetu, teda všetky tieto 3, ktoré sme spomenuli, základné pramene závislosti, sa často aj miešajú s inými závislosťami alebo s inými, možno povedať, predispozíciami človeka, ktorý upadne na závislosti od internetu. Áno, je to tak. Niektorí výskumníci hovoria, že 80% závislosti od internetu je vždycky s nejakou inou ako keby diagnózou alebo iným psychickým problémom a také veľké výskumy ukazujú, že práve kombinácia alkoholu so závislosťou od internetu je problematická. Potom ďalej je to depresia, ďalšie je úzkosnosť a potom sa javí ako veľmi problematické hyperaktivita a poruchy pozornosti, to takéto známe ADHD, ktorým často trpia práve menšie deti teda. Dnes sa môžete k nám do štúdia aj dovolať, buď na telefonické čísla 048 471 08 88 alebo 89, či poslať SMS-ku, ako to spravil aj Rasťo Krajčovič na jedno z čísiel 0911 913 933 či 0908 677 665. A vo svojej SMS-ke píše: v rámci prevencie vám otázku nepoložím cez Facebook, ale len cez SMS, takže aj takto humorne začíname. Naučme alebo vráťme ľudí, pokračuje Rasťo, k bežnej komunikácii. Až absurdne v mojich ušiach znejú slová, keď niekto povie, že mne sa lepšie komunikuje cez e-mail alebo cez Facebook. Mne konkrétne, píše Rasťo, sa vždy najlepšie komunikuje naživo. Tak poďme sa venovať trošku aj tejto veci, pán Holdoš. Mnohí ľudia naozaj hovoria, že sa im možno lepšie alebo teda rýchlejšie, efektívnejšie komunikuje cez e-mail alebo cez nejakú sociálnu sieť. Čo vy na to? Áno, ja s tým aj úplne súhlasím. Internet je nakoniec dobrým vynálezom a naozaj len keď sa zneužíva, tak je to niečo zlé a často také tie pracovné veci a tak vieme vyriešiť veľmi rýchlo a efektívne práve prostredníctvom internetu, takže toto netreba ako keby redukovať alebo nejako kričať na poplach. Často preferujú tú komunikáciu cez internet ľudia, a napríklad cez tie sociálne siete, ktorí sú trošičku neistí, možno úzkostní, boja sa, ako by ich ľudia hodnotili, napríklad ich výzor, ako by zareagovali, cítia sa trápne. A sociálna sieť ponúka ako keby tú možnosť, že ten človek tam nemá práve túto informáciu, ako vyzerá, alebo niečo také a môže si to tak kontrolovať lepšie a preto to je také lákavé. Takže znovu tá úzkostnosť, o ktorej som hovoril, môže sa javiť ako keby taká osobnostná vlastnosť, ktorá napomáha ku závislosti. V rámci kontaktu k nám do štúdia môžete napísať aj na Facebook Rádia Lumen. No poďme sa venovať ešte ďalšej téme, ktorá nás čaká, ktorá je v podstate zásadná v tejto veci. Ak hovoríme o možnostiach liečby takéto závislosti, na jednej strane by ma zaujímalo, či je táto liečba vôbec možná, keď sme hovorili v prvých minútach relácie, že teda na internete v podstate fungujú mnohí ľudia dennodenne, a na druhej strane, ako je možná, ak internet teda zohráva tú významnú úlohu v živote ľudí. Pretože naozaj pred reláciou sme diskutovali, že pokiaľ niekto napríklad pije, tak na to, aby sa mu pomohlo, musí prestať piť. Ale častokrát vlastne sa nedá otrhnúť od internetu ľuďom, ktorí s ním pracujú, prípadne študujú niekde na škole. Jednoducho nie je to možné. Ako im pomôcť? Liečba je možná, to je tá dobrá správa, ale je problematická práve v tom, čo ste povedali, že pri závislostiach sa všeobecne odporúča tá totálna abstinencia, aby ten človek sa teda absolútne vyhýbal chemickej látke alebo správaniu, ktorému robí problém, a na internete to nie je úplne možné. Ale iba z časti, lebo ak ten človek má problém napríklad s nejakým chorobným nakupovaním, a tak sa vyhýba, tak tá terapia smeruje k tomu, že sa prestane chodiť na tie stránky, kde sa nakupuje, alebo sociálne siete, respektíve tie hry, alebo pornografia, ale vždycky to je o tom rozlišovaní, že ten človek ako keby abstinuje od tej
problematickej aplikácie alebo programu a ostatné sa snaží používať kontrolovanie, ale o to je to ťažšie. Poďme do tej praktickej stránky veci. Na Katolíckej univerzite v Ružomberku poskytujete aj psychologickú poradňu, teda prichádzajú ľudia, hovoria o tejto veci, alebo skôr je to pre nich chulostivá vec, napríklad priznať sa so závislosťou na pornografii na webe nemusí byť pre každého jednoduché. No áno, samozrejme je to pre mnohých ľudí chulostivá vec, ale študenti prichádzajú. Často je to spojené ešte s niečím. Ako som povedal, že ten človek je napríklad úzkostný alebo má problém s vystupovaním na verejnosti, bojí sa ľudí, ako by ho hodnotili. A toto je aj cesta takého úniku, až do toho padne tak, že sa toho nevie zbaviť. A takže áno, chodia a postupne stále viacej a viacej o tom rozprávajú. Možno chodia aj ľudia, ktorí nie sú spojení so školou, alebo teda tá moja otázka smeruje tým spôsobom, že či teda radíte aj ľuďom, ktorí sú mimo prostredia Katolíckej univerzity, alebo to je skôr presunuté v rámci tej internetovej stránky, ktorú sme spomínali. Áno, toto je skôr presunuté v rámci internetovej stránky, ktorá je tak pre všeobecne pre ľudí a keď to poradenské centrum Katolíckej univerzity je určené hlavne teda pre študentov, respektíve pre zamestnancov Katolíckej univerzity. Ak sa chcete do našej diskusie zapojiť aj vy, máte ešte jednu šancu, volajte na čísla 048 471 08 88 alebo 048 471 08 89. SMS-kujte na čísla 0911 913 933 či 0908 677 665 alebo sa ozvite na Facebook Rádia Lumen. Diskutujeme s Jurajom Holdošom z Filozofickej fakulty Katolíckej univerzity v Ružomberku z katedry psychológie a hovoríme o internetovej závislosti. Podle příručky nazbírat frčky a postavit dům, tak sousedečům posunout se zas o level dál. Než se chuť trofejí přejí, zasadit strom nejlépe s tečkou ikon, přesně jak ti to radí manuál. Být velký kluk, mít ICQ a Facebook a opustit knajpu, usednout ke Skypeu, zapojit svý data do sítě. Rozpoutat pořádnej humbuk, mít vlastní logo a nick, co je šik, a věřit, že jednou spasí tě. Žijem v digihrách, tak pojď o skóre na zeď, házím hrách. Žijem v digihrách, tak pojď o skóre na zeď, házím hrách. Skrýt pudy lovce a zaměřit cíl a urvat svůj díl, vylézt vzhůru aspoň na moment. Nekopítat po vozovce, vlézt po zádech těch, co došel jim dech, a vystavět svůj vlastní monument. Pak pomuchat silikon popových ikon, dát o sobě vědět a nejít sedět, být vždy tím, kdo naposled se smál. A podat svůj životní výkon, projít pár kol a pak si říct lol, tohle jsem zrovna kámo nevyhrál. Žijem v digihrách, tak pojď o skóre na zeď, házím hrách. Žijem v digihrách, tak pojď o skóre na zeď, házím hrách. Poklony, vychovat klony, jen ať teď zápolí, jiní s tvou rolí, předat svoje veslo zase dál.
než tvoji roli zkomolí, poznat svůj strop a vykopat hrob, přesně jak ti to radil manuál. Žijem v digihrách, tak pojď o skóre na zeď, házím hrách. Žijem v digihrách, tak pojď o skóre na zeď, házím hrách. Žijem v digihrách, tak pojď o skóre na zeď, házím hrách. Žijem v digihrách, tak pojď o skóre na zeď, házím hrách. S Jurajom Holdošom z Katolíckej univerzity v Ružomberku hovoríme o internetovej závislosti a teraz budeme rozprávať aj o vašich otázkach, ktoré nám postupne prichádzajú. Aby sme ale sa ešte k ním dostali, tak skúsme sa ešte k ním dostať cez inú vec alebo možno takú zaujímavosť. Pán Holdoš, venujete sa teda aj možno poradenstvu, terapii týmto ľuďom, ktorí trpia internetovou závislosťou. Ako sa vlastne deje tá terapia alebo akým spôsobom sa pomáha v praxi tým ľuďom v tej poradni? Čo musíte možno identifikovať, zmeniť v živote toho človeka, ktorý má takýto problém? Takéto poradenstvo a terapia má viacero prvkov, na ktoré sa treba špecializovať, zamerať. V prvom rade je dôležité veľmi podrobne preskúmať tie spúšťače toho neželaného správania, toho, čo ten človek a čo ho vedie vlastne k tomu, že si sadne do toho k tomu internetu, alebo stále si kontroluje ten net, alebo sedí na tej pornografii, alebo tak. Toto je veľmi dôležité, že či to robí preto, že je frustrovaný, alebo napríklad to môže byť nuda, alebo rôzne sú teda motívy, vždycky ideme po tom konkrétnom. Ďalšia vec je potom taká tá úprava denného režimu, v prvom rade samozrejme obmedzenie toho času na internet, ale nie len obmedzenie, ale musíme ísť aj z toho pozitívneho, že zrazu nám vznikne veľká diera časová, ktorú treba naplniť. Ten človek sedel, čo ja viem, 8 hodín denne alebo 10 hodín denne a niekedy oveľa viacej za internetom a on tam musí robiť nejakú aktivitu, ktorá má zmysel, ktorá je reálna, ktorá je zmysluplná, aby nesklzol naspäť do toho. Venujeme sa poslucháčskym otázkam. Mám veriť manželovi závislému na pornografii, ktorý mi sľúbil, že na tie stránky už nikdy nepôjde, alebo mu úplne zakázať používať počítač? Ja si myslím, že dôvera je veľmi dôležitá vo vzťahu a určite je dôležitá komunikácia a rozprávanie sa na túto tému, lebo len tá čistá reštrikcia, že niečo sa zakáže, nie je úplne efektívny spôsob, ako keby boja proti každej závislosti. Musíme pracovať s tým človekom, rozprávať sa, možno nájsť spoločnú nejakého psychologa, ktorý by sa tomu venoval, alebo spoločne nájsť pomoc, rozprávať sa, možno sa modliť spolu, nájsť nejaké aktivity. Podobná, ani nie otázka, skôr postreh. Áno, v manželstve sme prešli cez závislosť od pornografie, závislosťou na Facebooku a deti nás v tom verne kopírujú. Diabol vie, čo na koho zaberie. Jediné uzdravenie je Ježišom, to je jediná správna cesta. Ďakujeme za tento postreh. No a iná otázka, alebo tiež postreh. Pozdravujem, dospelí ľudia akoby strácali rácio, deti nechávajú na internete, na mobile a podobne. Nenajdú si pre ne čas, ak robia zle, ich zastaviť. Súhlasili by ste s konštatovaním tejto poslucháčky, že mnohé tie závislosti možno vznikajú tak, že nemajú rodičia čas na svoje deti? Je to možné. Určite niektoré druhy závislosti takto vznikajú. Napríklad tí rodičia sú stále v práci alebo nemajú na nich čas, alebo vyrastajú v takých rodinách, kedy tá rodina je v podstate nefunkčná alebo rozpadnutá a často jeden z tých rodičov si kupuje takto toho dieťa, že mu kúpi, ja neviem, drahý tablet a iPhone a tak ďalej a áno, môže to byť jedna z ciest. Poslucháčka Emília sa pýta, nemá internet, kde by mohla nájsť možno nejaké tie informácie a tam už ja trošku zmodifikujem tú otázku, že kde teda možno hľadať pomoc pre ľudí, ak povedzme
možno Emília, budem tak hádať, je povedzme stará mama a má možno nejaké indície, kde by chcela hľadať nejakú pomoc pre niekoho, prípadne poradiť, tak kde by sme sa mohli obrátiť v tejto veci? No, je to také paradoxné, že najviac informácií o závislosti od internetu nájdete na internete, takže áno, tam najviac informácií, ale v každom podstate meste slovenskom sú psychológovia, klinickí psychológovia, ktorí vás odporúčia s týmto problémom, že kde ďalej. A máme aj centrá teda, kde sa práve liečia závislosti a aj nelátkové závislosti, napríklad aj tu v Banskej Bystrici na psychiatrii, kde sú naozaj na to špecialisti a budú vedieť pracovať aj s týmto druhom problémov. Ale samozrejme aj napríklad pedagogicko-psychologické poradne vedia množstvo informácií o tom práve práci s deťmi a internetom. A práve vy, ktorí ste na internete, tak zavítajte na stránku internetovazávislosť.sk. Práve aj o nej hovoríme v dnešnej diskusnej relácii. Môj host Juraj Holdoš z Katolíckej univerzity v Ružomberku autorský stojí za týmto projektom. Čo ešte bude pribúdať na tejto internetovej stránke v budúcnosti? Postupne by sme chceli rozšíriť tú stránku o ďalšie veci, napríklad o možnosť otestovať sa od závislosti od Facebooku alebo od tých smartfónov a mobilných telefónov a možno časom aj nejaká taká ako forma terapie by tam mohla pribudnúť. Zostala nám ešte jedna SMS-ka od poslucháčky Viery, tiež je to skôr postreh. Pozdravujem vás z Nitry, moje vnúčatá majú radi babky, lebo je tam počítač. A u mňa počítač nie je a nepoznajú nudu, zapájame sa do detských súťaží a rozhovorov, takže to je možno jeden z tých receptov, ako by mohli aj starí rodičia takýmto spôsobom prispieť tomu, aby potom deti a vnúčata nemali s týmto problém. Vyčerpali sme problematiku dnešnej diskusnej relácie. Mojím dnešným hosťom bol Juraj Holdoš, pedagóg z Filozofickej fakulty Katolíckej univerzity v Ružomberku, z katedry psychológia a zároveň aj autor projektu internetovazávislosť.sk. Ak máte záujem, kliknite a dozviete sa viac. Pán Holdoš, ďakujem za vašu účasť v dnešnej relácii. A ja ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Zo štúdia vám pekný deň praje Ivo Novák. Do počutia. Tie najlepšie veci často nevidíš. Svet o nich nekričí, nikto ich netlačí. Tie najlepšie veci ľahko nenájdeš, musíš ich otvoriť, paru zrnca vypustiť. Tie najlepšie veci vyrastú aj napriek nepriazni, neľahkým obdobiam, kde sú, tam, kde sú, kde sú, tam, kde sú. Najlepšie veci sú hroba drobností, z ktorých vyskladáš nádhernú mozaiku. Tie najlepšie veci ľahko odmeníš žiarivým úsmevom, vrelým objatím. Tie najlepšie veci vyrastú aj napriek nevôli ľudí okolo, kde sú, tam, kde sú, kde sú, tam, kde sú. Tie najkrajšie dary máme pri sebe, ich detské tváre sú aj v srdci ukryté. Tie najkrajšie veci volajú po zmene, prečo je spojené s nimi trápenie, keď najkrajšie veci vyrastú, každému prinesú šťavnaté ovoce, kde sú.